Ahojte všetci, vítam vás u nového videa. Dneska tu máme ďalšie odpaľovanie. Teraz to bude petardy versus strom. Tak, môžeme ísť na odpal. Tak, Double Pirate som zabudol, takže dneska bez nej, tej dvojranovej. Takže dneska tu máme piskajúcu raketku, Dumbum Nano, Piccolo Corsair, RC1, Dumbum Micro, Pirate, RC3, Dumbum Pirate, Dumbum F2, tu máme PP1, Krachman Strong, PP3, Viper 1 a Dumbum Middle. Tak, poďme na odpal. No, tak, prvé tu máme piskajúca raketka. Zrobím. Tak, teraz tu máme Dumbum Nano. Mi hlavu neboli. Takže teraz tu máme Piccolo Corsair. Tak, teraz tu máme RC1. No, teraz tu máme Dumbum Micro. Tak, teraz tu máme klasického Piráta. Tu máme teraz RC3. Takže tu máme ešte jednu RC3, lebo tam mi vypadla stamať. Takže ideme si dať ešte raz. Tak, teraz tu máme túto Dumbum Pirate. Tak, teraz tu máme túto Dumbum F2. Ideme si ju pustiť. Tak, teraz tu máme túto PP1. Poďme si ho... Takže, teraz tu máme túto petardu Krachman. Poďme si ho... Tak, teraz tu máme túto PP3. Poďme si ho odpaliť. Tak, teraz tu máme túto starú Viper 1. Tak, teraz ide Dumbum Middle. Poďme si ho odpaliť. Tak, takto tu vyzerá po tej Dumbum Middle. To išlo až sem kde znúka, takže toto tu takto rozjebalo. Tu toto zlomené na spodku. Tak, takto to vyzerá po tej Dumbum Middle. Tak, teraz tu máme ešte slniečko. Tu máme Piraty, RC1, Dumbum Pirate, Piccolo Corsair, RC1. No, môžeme ísť na to.
tak, ak sa vám video páčilo, určite dajte like a odber. Vyše 90% ľudí, čo ma sleduje, není prihlásený na odber, takže dajte odber. Ja sa s vami lúčim a čus.